Budeme pokračovať ďalším z tých kameňov, ktoré nám Boh dáva cez Pannu Máriu, a ním je Božie slovo. Na počiatku bolo slovo a slovo bola u Boha a to slovo bolo Boh. To bola jedna z prvých vecí, ktorú nám preložili naši vierozvestcovia, svätý Cyril a Metod, ktorí keď tu na boli na Veľkej Morave, tak jedna z prvých vecí, ktorú preložili, tak vlastne bolo Evanjelium svätého Jana. Potom neskôršie, keď boli povolaní do Ríma, aby sa obhajili, aby pred pápežom obhajili, prečo je potrebné v novom jazyku hlásať toto slovo a prekladať do neho liturgiu a svätú omšu, tak dôveryhodne to vysvetlili a poznáme tieto slova, či Boh nezosiela dážď rovnako na dobrých a zlých, spravodlivých a nespravodlivých. A tak aj my, hej, viac potrebujeme Boha chváliť nielen jazykom gréckym, latinským alebo hebrejským, ale všetky národy nechvália Pána, ako hovorí Božie slovo. Takže oni sa obhajili a pápež položil tieto knihy, liturgické knihy na oltár v Santa Maria Maggiore a tam Cyril a Metod oficiálne v Ríme so schválením rímskeho pápeža slávili slovanskú bohoslužbu, ktorá sa vlastne vtedy stala oficiálnou a potom ju slávili po všetkých pápežských bazilikách v Ríme. Neskôršie pápež týchto učeníkov vysvetil na kňazov a takto sa vrátili, aby ďalej plnili túto misiu. Takže vidíme, že Božie slovo je naozaj mocné a silné, aj keď častokrát naráža na odpor, ale ono to už vyplýva zo samej podstaty, že naráža na odpor, pretože aj Ježiš, keď hovoril, tak on sám hovorí, že priniesol som rozdelenie. Rozdelenie som priniesol, pretože syn sa postaví proti otcovi a otec proti synovi, jedný proti druhým. Niekedy som týmto slovom ani tak nechápal, nerozumel, ale čím ďalej, tým častejšie si uvedomujem, že keď človek prijíma Božie slovo a stáva sa Božím človekom, nutne nastáva rozdelenie. Či chceme, či nechceme. Lebo keď prijímaš Božie slovo, tak sa stávaš Božím dieťaťom, Božím synom. A keď odporuješ tomuto slovu, tak kýmže sa stávaš? Keď odporuješ Bohu, keď odporuješ Božiemu slovu, akým synom sa stávaš? Proste toto oddelenie dobra a zla je nevyhnutné. A preto aj žalmista hovorí, že Božie slovo je sladké ako med, sladšie ako medové kvapky medu, ale z druhej strany je ostré ako meč a oddeluje dobro od zla až do špiku kosti. Božie slovo to není slovo politikov, ktorí vám povedia toľko nezrozumiteľných slov krásnym jazykom, že až uveríte všetkým lžiam a klamstvám, ktoré vám dennodenne hovoria. Nie. Božie slovo není ani žiadna filozofia, ani rozprávka, ani poézia, neviem, čo všetko by sme chceli za tým všetkým vidieť, ale je to slovo Boha, ktorým sa prihovára ku nám, ku deťom. Aby sme ho lepšie dokázali pochopiť a prijať, je tiež potrebné, aby sme očistili svoje srdce, aby sme upriamili svoju myseľ na Boha. Panna Mária v Modrej knihe hovorí, drahé deti, vypnite televízor a na viditeľné miesto položte Bibliu, Božie slovo. Čítajte, aby ste pochopili zmysel života. Rozprávali sme si včera o tom, že televízor je ten bôžik, je tá modla, o ktorej hovorí Apokalypsa, ktorý bol daný obraz a zvuk, aby tých ľudí balamutilo. Niekedy ľudia, keď sa chceli zabaviť, tak išli do divadla a hrali im tam alebo tragédiu, alebo komédiu. Hej. Či v Grécku, či v Ríme, to boli dva takéto druhy tých divadiel. Jedni boli komedianti, druhí boli tí, ktorí hrali tú tragédiu, tí boli takí vážení umelci, komedianti boli ľudoví umelci. Dneska v politike máme jedných i druhých. Najprv robia komédiu a my potom plačeme. Ale Boh, keď sa ku nám prihovára, tak chce, aby sme duchovne rastli, aby sme sa očistili, aby sme brali vážne to, čo nám On hovorí. A preto dlhý čas posielal prorokov, dlhý čas posielal nejakých svätých ľudí, ale
jak hovorí Božie slovo, že v poslednom čase nám poslal svojho syna, jednorodeného syna, aby každý, kto v neho uverí, aby bol spasený. Nakoniec k ním poslal svojho syna. Ale tiež vieme, že ako to dopadlo. Nie všetci prijali Ježiša, jeho ohlasovanie. Božie slovo v našom živote má mať určite veľký význam a mali by sme sa z neho živiť a ním požehnávať. Ja si pamätám, ako moja prvá Biblia, ktorú som dostal práve od svojho krstného otca, ako dieťa, ešte poznáte určite takéto vydanie z Juhoslávie, taká červená, hrubá, farebná, obrázková, a práve tam na začiatku boli tie slova, že Božie slovo je sladké, sladšie ako medové kvapky medu. To som si tak zapamätal, to mi tak utkvelo. Ale zároveň, že je to aj ostrý ako meč. Keď som raz bol na návšteve u jedného známeho, ktorý robí takú evangelizáciu po väzeniach, občas ma teda zobral aj do svojho príbytku, kde som teda prespával, keď sme chodili po tých väzeniach slovenských a sme navštevovali tieto príbytky pre tých, ktorí si nevedia, čo so sebou a skončili takde v Leopoldove alebo v iných slovenských väzniciach. A on ma teda hostil, bol som hosťom jeho dome. No a tak som bol aj svedkom toho, ako sa ráno modlili. Bol som svedkom, ako každý deň zobrali toto Božie slovo, evaniliár, vyvýšili ho, a ako sa modlil, ako vyvýšovali toto Božie slovo, ako otec dennodenne otváral tú Bibliu, syn z nej čítal a potom z nej kúsok vysvetľoval. Ešte ráno predtým, než ráno išli spoločne do kostola na svätú omšu, to bolo čosi úchvatné. Nie vždy, jak sa hovorí, toto človek vidí v rodinách, každý má samozrejme, že svoje zvyky, svoje spôsoby, ale veľmi ma to potešilo, že takto to prežívali, takto žili svoju vieru. Dennodenne vyvyšovali Božie slovo, otvárali ho, čítali z neho a tak odchádzali na svätú omšu. Dá sa povedať, že najprv sa živili Božím slovom, lebo nielen z chleba žije človek, ale z každého slova, ktoré vychádza z Božích úst, a potom prichádzali na svätú omšu, aby tam prijali eucharistický pokrm. Podľa svedectiev tohto otca sám prežil život s rôznymi ťažkosťami, problémami, ale tieto ťažkosti ho ešte viac primkli k Bohu a preto vie, že jeho jedinou cestou je Ježiš Kristus. A práve toto Božie slovo nás vedie stále bližšie k tomu, aby sme poznali tajemstvo našej spásy, aby sme odkrývali to, čo Boh pre nás pripravil, aby sme chápali tajomstva tohoto sveta a vôbec tú múdrosť a všetko to, čo Boh pre nás pripravil. Bože slovo je naozaj mocné a takisto aj z tej služby exorcistu tiež môžem povedať, že človek sa stále učí a tiež možno, že nevždy máme, poviem takú, nie že úctu, ale takú vieru v toto Božie slovo. Pamätám si, že na začiatku, keď som sa začal modliť tie exorcizmy, tak som niekedy vynechával proste to Božie slovo, tie evanjelia alebo tie čítania. Napríklad v našom byzantskom obrade, ten je stále veľmi dlhý, počas toho exorcizmu tam sa číta aspoň 8 evanjelií a 8 apoštolov, takže je to také dlhé, zdlhavé, ten byzantský trvá aspoň hodinu a pol až pomaly 2 hodiny. Keď to tak človek chce všetko splniť, hej, od začiatku až do konca, ten rímsky je kratší, takých pol hodinku, 40 minút, tam je menej toho Božieho slova, tam sú iba 4 evanjelia. Takže ja som si takedy tak myslel, že toto môžem vynechať a prejdeme rovno ku exorcizmom, neviem, toto je podstata exorcizmu, tie exorcizmy samotné, takže toto môžeme vynechať. A potom som bol veľmi uchvatený, keď častokrát som zistil, že na exorcizmy nereagovali. A keď sme začali čítať, na počiatku bolo slovo a slovo bolo u Boha, tak tí sa išli besneť, tí posadnutí. To hneď tá modlitebná skupina, ten tím, hneď museli po nich siahať, držať ich, lebo začali vystrájať, kopať, vházať sa na zemi, kričať, vrieskať, nedokázali počuť tieto slova. Toto evanjelium bolo pre nich zvlášť nebezpečné. To každý vedeli, hej, že už keď ideme v tej časti exorcizmu ku čítaniu evanjelií, že práve vtedy ich treba držať, lebo začali sa hneď manifestovať.
nedokázali počúvať túto Božiu pravdu, pretože táto pravda je vlastne predmetom dogmy nášho vtelenia, hej, že slovo sa stalo telom, to je sviatok zvestovania. To je vtelenie, to je naše vykúpenie, tam je počiatok našej spásy. A diabol to nechce počúvať, on to nenávidí, pretože vie, že vtedy sa, to je počiatok jeho konca. Preto to nenávidí. A ja som si už potom všimol, prvýkrát som si všimol, keď bol otec Elias Vela v Klokočove a keď hovoril počas kázne nejaké pravdy viery, predovšetkým keď citoval Božie slovo alebo nejakú dogmu viery povedal, tak vtedy takisto tí, ktorí boli posadnutí medzi veriacimi, tak začali tam vykrikovať alebo sa manifestovať. Som sa tak čudoval, že čo sa deje, že čo sa deje. A potom som sám zistil niekedy, že čím viacej som používal to Božie slovo, tak aj vtedy sa takisto manifestovali. Ozývali sa, hej. Nespokojne začali vrčať alebo kričať alebo zúriť, hej, títo posadnutí, keď počuli to Božie slovo. Božie slovo sa ich bezprostredne dotýka tých démonov. Nechcú ho počúvať. Pamätám si, ako otec Ľubo Petričko rozprával príbeh, že bol to na počiatku, keď konal službu ako exorcista a raz v noci ho zavolali k jednému ťažkému prípadu, kde nejaká mladá dievčina posadnutá začala teda veľmi vystrajať a zavolali miestneho kňaza, ten si s ňou nevedel poradiť, zavolal druhého kňaza, dvaja sa na ňom modlili, neprestávalo to, hej, to agresivita ešte vzrastala. Oni pochopili, keď démon začal vykrikovať hriechy rodičov a prítomných, ktorí neboli vyspovedaní, že tu je naozaj posadnutosť, takže ho potom začali ho volať, aby urýchlene prišiel. No on tej náhlosti, hej, rýchlo sadol do auta, bežal za nimi a potom, keď prišiel na mesto, tak zistil, že vlastne on si aj nezobral tú knihu exorcizmov, že vlastne čo sa bude modliť. Ale našťastie si zobral knihu žalmov, z ktorej sa rád modlil a tak jediné, čo mal, tak boli tie žalmy a keď sa začal modliť tie žalmy, tak ten démon začal zúriť a pomaličky vyšiel von. Mal len žalmy. Žiadne exorcizmy nemal, len žalmy. Neviem, ktorý svätý, či Ján Zlatoustý, či Bazil Veľký hovorí, že bolo by lepšie, keby slnko prestalo svietiť, ako keby sme my prestali sa modliť žalmy. Že žaltár je veľmi dôležitý. Žalmy sú veľmi dôležité. Kedysi, keď nebolo svätého rúženca, tak sa mnísi práve modlili žalmy. Tých 150 žalmov v kúse opakovali a oslali Boha. Boli dokonca rehole. Nepamätám si teraz ten názov, ale viem, že ešte ako bohoslovci sme sa učili, že v tých prvých storočiach boli také rehole, ktoré v priebehu jedného týždňa mali za úlohu prečítať celý nový zákon. V priebehu jedného týždňa prečítať celý nový zákon, čítať stále bez prestania. Rok má koľko týždňov? 54? Takže vlastne počas roka, hej, viac ako 50 krát museli prečítať nový zákon, aby to slovo sa stalo telom, aby preniklo do ich srdca, do ich mysle. Aby sa s tým slovom úplne stotožnili, aby sa s ním žili. Vy viete veľmi dobre, že keď diabol pokúšal Ježiša na púšti, Ježiš mu za každým odpovedal Božím slovom. Nepúšťal sa Ježiš do dialogu s démonom, ale vždy mu odpovedal Božím slovom. Démon hovorí, vrhni sa, lebo je napísané, že anjeli ťa budú nosiť na rukách. A Ježiš hovorí, ale je napísané, nebudeš pokúšať svojho pána. Poklon sa mi a dám ti všetko. Ale Ježiš hovorí, je napísané, jedine Bohu sa budeš kláňať. Ak poznáme Božie slovo, diabol nás neoklame. Ale práve preto, že ho nepoznáme, preto sme klamaní. Lebo nepoznáme Božie slovo, nepoznáme Božiu moc. Už svätý Hieronym hovoril, že prekliatý ľud, ktorý nepozná zákon, teda Božie slovo. Sme prekliatí, lebo v kuse prestupujeme Božie prikázania, lebo ich nepoznáme. Nevedel som, že nemám kradnúť, nevedel som, že nemám ísť na potrat, nevedel som, že sa nemám tetovať, nevedel som, že nemám ísť za vešcom, alebo čarodeníkom, alebo za nejakým chiropraktikom, ale veď v Božom slove to všetko napísané. Je tam napísané, nepomaľuješ svoju tvár, nepomaľuješ svoje telo, alebo nebudeš sa tetovať. A koľko dneska kresťania chodia potetovaní od vrchu až po spodku?
si stvoril na Boží obraz a Božiu podobu, aj tak máš odvahu si myslieť, že to není to najlepšie, že hoci si korona tvorstva, ale tak sa ešte musíš ešte vylepšiť. Len otázka je, či to je naozaj vylepšenie. Takže v Božom slove máme naozaj, že odpovede na všetky naše otázky, ale je potrebné, aby sme ho čítali, aby sme ho prijímali, toto Božie slovo. Aby sme nad ním rozjímali, aby sme čítali význam tých slov, ktoré tam nachádzame. Keď sa pozrieme na svätých, aj napríklad svätý Šarbel, raz ho poslali ku jednému sužovanému, posadnutému človekovi, ktorý bol veľmi agresívny, veľmi zlý. Všetci od neho utekali, všetci sa ho báli. Tak povedali, že jediný, ktorý by mohol pomôcť, je svätý Šarbel. Tak ho poslali tam. Šarbel nebol exorcista. No, bol obyčajný mních, ale svätý mních. A tak vlastne išiel tam, zobral so sebou Božie slovo, ktoré často čítal, prišiel k tomu posadnutému a otvoril evanjelium, prečítal nad hlavou nejakú stať. Ten sa úplne ukľudnil, ten démon z neho odišiel po prečítaní toho slova. Šarbel mu hovorí, ublížili ti, ja viem, veľmi si trpel, ale už nemusíš. Môžeš byť dobrý, môžeš byť normálny. A ten človek sa vrátil do života a po niekoľkých rokoch sa oženil, mal deti, normálnu rodinu a žil si absolútne spokojným životom. Svätý František Saleský robil toto isté. Vyhaňal démonov tak, že kladol evanjelium na hlavu a vyhaňal týchto démonov. Čítal evanjelium. V našom byzantskom obrade, keď sa vysúhuje sviatosť pomazania chorých, tak potom ako kňaz maže olejom, ako sa modlí modlitby za uzdravenie toho chorého človeka, tak potom prichádza posledná modlitba, kde hovorí modlitbu a nekladiem svoju hriešnú ruku, ale túto tvoju ruku Ježišu, ktorá sa nachádza v tomto svetom evaníliu a knihu evaníliu roztvorí a kladie na hlavu človeka. Nekladiem svoju ruku, ale tvoju ruku Ježišu, ktorá sa nachádza v tomto evaníliu. A tú knihu evanílii Božieho slova otvára, kladne na hlavu človeka a takto sa modlí. Takýto viditeľný znak, že toto Božie slovo očisťuje, oslobodzuje, uzdravuje. Mnohí aj tak skúšali, teda, že potom prikladali takisto hej, evanjelia alebo knihu žalmov na hruď, hej, a takisto ten démon to neznášal. Veľmi ho to obťažovalo, keď toto Božie slovo malo byť na jeho hrudi. Nemá rád Božie slovo. Ale ty ako Božie dieťa, to slovo by si mal mať rád. Mal by si ho čítať. Mal by si nad ním meditovať. Pozrime sa na pannu Máriu, ktorá nemala žiadne vysoké školy. Bola jednoduchou dievčinou, ktorá vyrastala v zbožnej rodine Joachima a Anny, ale ktorá svoje pokore, aj keď nerozumela všetkomu, čo Boh jej hovoril, ale toto slovo si zachovávala v svojom srdci a uvažovala nad ním, meditovala nad ním. A prešiel nejaký čas a Boh jej dal poznať, že čo to všetko znamená. Preto neobstojí ani naša výhovorka, tá ja neviem, ja tomu nerozumiem. Koľkokrát čítame v Evanjelii, že ani učeníci nerozumeli. A potom prišli za Ježišom a sa opýtali, Ježišu, ako si to myslel s tým rozvodom, alebo s tými chlebmi, alebo s tými duchmi, alebo neviem s čím všetkým. Pýtali sa ho. Ich to zaujímalo, ako si to myslel, ako si to hovoril. To znamená, že aj my dneska, aj keď nemusíme že rozumieť všetkému, ale je dobré, aby si to čítal, toto Božie slovo. Ono má takú zvláštnu moc. Zaiste si pamätáte taký kazateľský príklad, kedy sa hej, muž pýta tej svojej ženy, tá čo dneska kazali? Tá ja neviem. Tá na čo tam chodíš, keď nič nevieš? A ona tak zobrala hlavku kapusty, umýla ju pod vodou, ukazuje mužovi a hovorí, vidíš, ani jedna kvapka vody tu na ne ostala. Ale kapusta je čistá. Kapusta je čistá, hej? Čiže možno, že aj ty
prídeš na tú svetú omšu, na tú svetú liturgiu, možno, že aj z týchto prednášok, hej, hovoríme tu na hodiny, takže je dosť možné, že si z toho nič nezapamätáš. Ale možno, že odídeš čistý. Možno sa ťa predsa len niečo dotkne, niečo konkrétne a spoznáš alebo svoj hriech, alebo spoznáš riešenie na tento svoj problém. Nemusíš si všetko zapamätať. Dôležité je, aby si dovolil Bohu, aby vstúpil do tvojho života. Aby on otvoril knihu svojho života. Si predstavte, ak hovorí kniha Zjavenia, že na konci dní sa otvorí kniha života a tam začnú čítať tvoje hriechy. Z toho som mal stále strach. Reku, no, až potom mám po chlebe. A z toho, z čoho som mal najväčší strach, nakoniec Boh mi ukázal, že z toho mám mať najväčšiu radosť. Keď som sa stal totiž exorcistom, tak najprv, keď človek začínal a videl, ako sa mu podriadujú tí démoni, ako sa manifestujú, ako počúvajú a tak ďalej, tak viete, tak človek rastol, nie? Počúvajú, funguje to. Ale viete, po pol roku už ma to prestalo baviť. No stále jedno a to isté, viete, do nekonečna tie modlitby, do nekonečna tie isté hriechy, stále to isté, tí ľudia nič nepočúvajú, je to v kuse jedno a to isté. A ma to už potom prestalo baviť aj s tými tam, i tie démoni, viete, to už, keď vy to počujete prvýkrát, tak je to také, že hej, alebo také dačo nové, hej, tak človek sa tak s ním strasie. No ale keď to počúvate denno, od rána do večera, viete, to už je také otrávne, už to není zaujímavé. A vtedy som prvýkrát, koľkokrát som čítal tú stáť a nikdy som si to neuvedomoval, a vtedy som to čítal a zrazu, ako keby sa mi odlúpili oči, hej, a ja tam čítam, že neradujte sa z toho, že sa vám podávajú duchovia, ale radujte sa z toho, že vaše mená sú zapísané v nebi. Trošku iný pohľad. Potom mi hneď odľahlo. A hneď aj som pochopil, že áno, aj tá služba exorcistu, viete, to není nič... Je to ťažké, je to námahavé. Naozaj dennodenne počúvať jedno a to isté a všetky tie isté hriechy a s tými ľuďmi sa do nekonečna modliť, počúvať, vyháňať od rána do večera, je to námahavé. Je to služba. Spočiatku som to bral jak také dobrodružstvo. Viete, keď ide rybár loviť rybu a jednoducho musí na ten háčik, jak sa hovorí, dať dobrú návnadu, aby tú rybu chytil, tak aj ako začínajúci exercista som skúšal, čo, jak chytiť toho démona, na čo ho nachytať, jak ho vyprovokovať, aby sa ukázal, je ten človek posadnutý, není posadnutý, čo na ňo platí, čo neplatí. Stále to bolo dobrodružstvo, každý prípad je iný. Stále to bolo také zaujímavé, pretože vždy sa čosi dialo a vždy je lepšie, keď sa čosi deje, ako keď sa nedieje nič, hej, že aspoň viete, že to funguje. No ale z druhej strany je to veľmi námahavé. A jak hovorím, že tá prvotná radosť alebo nadšenie veľmi opadlo a Boh mi dal pochopiť, že nemám sa z toho radovať, že sa ti podávajú duchovia. Tam bolo krásne napísané, radujte sa, že vaše mená sú zapísané v nebi. Z toho sa radujte. A pokiaľ ten prvotné nadšenie ma dávno opadlo, tak tá pravda, že moje meno je zapísané v nebi, že z toho sa mám radovať, to ma drží stále. To ma stále hreje pri srdci, že Boh pamätá a že verím tomu, že aj moje meno je zapísané v nebi. Preto je dôležité, aby sme čítali, aby sme rozmýšľali, aby sme meditovali práve nad Božím slovom. A tak, ako aj počas Eucharistie sa snažíme, aby žiadna omrvinka nespadla ani z tohto stola, z tohto oltára na zem, ani z nášho jazyka, ani z našich rúk, aby nespadla na zem, tak sa jednoducho musíme snažiť, aby ani žiadne to slovo z toho pánovho stola nepadlo na zem. Aby aj tá kázeň, ktorú počúvame, nech by to bol akýkoľvek kňaz. Každý má talent, dar na niečo iné. Jeden pekne spieva, druhý pekne hovorí, tretí pekne tancuje, štvrtý maľuje, jeden píše ikony,
šestý robí pekné púte, ďalší, neviem, má nádhernú prácu s mládežou, ďalší naozaj vie s tými chorými v tej nemocnici, ďalší to vie v tom väzení, s tými väzňami, ďalší má dobrú prácu s vojskami, vo vojsku, s tými vojakmi. Každý jeden má dobré katechézy pre deti v škole, nie každý všetko dokáže. Nemusí byť každý kazateľ alebo nejaký rečník a tak ďalej, ale je dôležité, aby si ty čítal Božie slovo. Aby ty si z toho slova, ktoré počuješ, aby si zobral malý kúsok, aby si nad ním rozmýšľal, aby si nad ním meditoval, aby si prijal toto slovo, aby sa aj ono stalo telom v tvojom živote. Samozrejme, stáva sa to veľmi často. Ale otázky odpovede budú potom trošku neskôršie. Aj toto je v Božom slove. Je tam napísané jasne, že ak aj zlý duch odíde a naše vnútro stane pusté a prázdne, tak zlý duch sa vráti a stav takéhoto človeka bude ešte horší ako predtým. Ako hovorí Gabriel Amor, my tých démonov nezabíjame. Sú to nesmrteľné bytosti. My ich len vyháňame. My ich nemôžeme zničiť. Tak ako tvoja duša je nesmrteľná, anjel, a teda démon, je padlý anjel. On je tiež v istom zmysle nesmrteľný. Čiže my ho nemôžeme zabiť. My ho môžeme len odohnať. V istom zmysle je to veľmi jednoduché alebo ťažké podľa toho, ako sa k tomu postavíme. Ja to hovorím, že keby sme zhasli všetky svetla, nastane tma. Keď v nás zhasne svetlo Krista, ktoré sme prijali či cez Božie slovo, alebo cez Eucharistiu, o tom sme si rozprávali v predchádzajúcej prednáške, že Eucharistia to je svetlo, Ježiš sám hovorí, ja som svetlo sveta. Že keď všetko vo mne zhasne kvôli hriechu, som plný tmy, no tak budem aj plný zlého, budem plný démona. A keď naopak zasvietím a bude vo mne svietiť Kristus, bude vo mne Eucharistia, bude vo mne Božie slovo, bude vo mne modlitba, tak ten zlý jednoducho odstúpi preč. To je jak tma, jednoducho odíde preč, tak aj ten zlý odíde preč. Preto musia tí posadnutí stále byť v milosti posvedzujúce, musia sa spovedať často, musia často príjmať. Preto to každodenné sväté príjmanie. Bez toho to jednoducho nejde. Keď sa človek chce oslobodiť, musí sa doslova do písmena stať svätým. No hej, ako inak? Bez modlitby sa chcete oslobodiť? Alebo bez Eucharistie? Alebo bez spovede sa chcete oslobodiť? Nemožné. Veď nie exorcista vyháňa. My exorcisti len pomáhame tým ľuďom nájsť cestu ku Kristovi. Sú to ľudia, ktorí zabúdili, sú to ľudia, ktorí nevedia, sú to ľudia, ktorí nepraktizujú vieru, nevedia sa spovedať, nechodia ku príjmaniu, nepoznajú Božie slovo, nežijú v milosti posvedzujúcej, majú všelijaké duchovné problémy, práve kvôli tomu, že nežijú svoju vieru, nepoznajú Božie slovo, nepoznajú Božiu moc. Našou úlohou je im odkrývať toto tajomstvo Božej moci, privádzať ich ku Kristovi, ku sviatostiam. Až keď sa toto naučia, až keď sa začnú modliť, keď sa stanú svätými, potom sa aj oslobodia. To není čarimarifuk, to není, že pôjdete ku liečiteľovi, tak on ťa tam poprepína, preprogramuje, pretransformuje a už budeš čistý. Tak toto predsa vôbec nefunguje. Máme úplne skreslené predstavy. Keď nám Panna Maria dáva tých 5 kameňov, dáva nám návod, ako vlastne bojovať proti tomu zlu. Rozprávali sme si o spovedi, rozprávali sme si o Eucharistii, hovoríme teraz o Božom slove, rozprávali sme si o ruženci včera na sviatok Panny Márie Víťaznej. Čo nám ešte chýba? Pôst. Pôst, ďalšia veľmi dôležitá vec k tomu, aby sme mohli premôcť toho zla, toto zlo.
pôst hovorí, že my vieme z Evanjelií, že aj Ježiš sa postil. Prvnež išiel, aby ľuďom kázal, a aby vystúpil na to verejné účinkovanie, išiel do púšte, aby sa postil. A ty sa nepotrebuješ postiť? Si viac ako Ježiš? Svetci sa postili. Šarbel sa postil mimoriadnym spôsobom. Tí bratia, ktorí tam boli okolo neho, keď videli, že oni si dávali večer nejakú pôstnu polievku a Šarbel suchý chlieb, ktorý ostal z raňajok, si tam zo pár kúskov chleba toho dal večer do svojho taniera. A nič iné nejedol celý deň. Pracoval tvrdo vo vinici, ale ani jednu bobuľku hrozna nezjedol. Spal na kamenej zemi, kamenej dlažbe. Namiesto vankúša mal tam nejaký kameň alebo nejaké drevené poleno. Nemal tam v cele ani žiadne zlaté ikony a nič podobné. Mal tam len taký černobielý obrázok, pre ktorým sa modlil. Ani stoličku, ani stôl, nič tam také nebolo. Mal tam 2 metry na 2 metry, alebo metra a pol na metra a pol, nejaká malá cela. To bolo všetko, čo tam mal. A čím bol chudobnejší, čím sa viacej postil, čím sa viacej modlil, tým bol viacej svätejší. A preto, keď skončil svoj život, tak 40 dní z jeho hrobu vychádzalo veľké svetlo, ktoré prežarovalo spod zeme. Takže vlastne, čím človek sa viacej postí, tým viacej je svätejší, dokonalejší. Je množstvo svätých, ktorí sa postili a preto nám zanechali svoje rady. Svätý Ján Zlatoustý hovorí, že Boh nám dáva dvoje krídel, aj modlitbu, aj pôst. Keby vrabček, ktorého napadne mačka, mal iba jedno krídelko, ďaleko by odletel? Asi nie. Keď má dva zdravé krídla, tak odletí vysoko a je slobodný, je v bezpečí. Ak sa iba modlíš, ale sa nepostíš, stále si v nebezpečenstve, že ťa diabol akýmsi spôsobom dostane. Preto aj Panna Mária v tom Medžugorí prizvukuje, že je potrebné, drahé deti, aby ste sa postili aspoň čas od času, ako sa postil aj môj syn Ježiš Kristus, aby ste zachovali aj ten telesný pôst. Veľa ľudí povie, že však ja sa postím, zdržujem sa mesa v piatok. No je to zdržanlivosť od mesa, ale není to pôst. Mohli by sme sa tu na samozrejme že veľa baviť o tom, že aký by mal byť ten pôst, je tak veľa predpisov, alebo tak veľa všelijakých návodov, že ako by sme sa mali postiť. V každom prípade vždy si uvedome, že pôst není iba o jedle, o tom, že či jeme alebo nejeme. Pôst je v prvom rade návrat k Bohu, je to forma pokánia, je to forma zmeny zmyšľania, je to návrat nášmu nebeskému Otcovi. Je to návrat marnotratného syna k svojmu otcovi, v prvom rade pôst. Vždy, keď sa ideme postiť, zbuďme si úmysel, za koho sa ideme postiť, na čo sa ideme postiť, s akým úmyslom sa ideme postiť. To je tiež veľmi dôležité, inakšie ten pôst nemusí zvládnuť. Ale pokiaľ tvoj pôst má zmysel, zvládneš aj naozaj veľké veci. Panna Maria v Medžugorí hovorí, aby sme sa postili o chlebe a vode. Nemusíme hladovať. Môžeme sa najesť do syta toho chleba, pečiva, alebo urobiť si hrianku, ale ostaňme iba pri tom. Nedávajme si tam už nič viacej okrem soli. Jak hovorí Božie slovo, každá obeta nech je soľou korenená. Môžeme si posoliť. Ale nedávajme si ani šunku, ani sír, ani maslo, ani nič podobné, ani zeleninu. Ostaňme pri tom chlebe. Naužme sa striedmosti, jednoduchosti, pokore. Nemusíš byť hladný, ale žij striedmo, jednoducho. Ak si alergický na chlieb, tak si daj iný pôst. Píte veľa vody, aby vás nebolela hlava, aby ste neboli dehydrovaní. Tak to povie, a kávu môžem? To sú stále večné otázky. Nie, nemôžeš. Večná odpoveď. Hovoríme, že treba žiť striedmo jednoducho a káva to už je použito, káva to už je labužníctvo. To odporuje samej podstate toho postu. Môžeš piť vodu, môžeš piť čaj, aj s cukrom. Dá sa to.
Ja sám som svedkom, že sa to dá. Vôbec nevyzerám ako pôsnik. To preto, že nemám štítnu žľazu. Nič mi to nereguje. Vraveli aj, že už keď mi to zoberú preč, tak už bude dobré. Figa borova. Boli sme na seminári o chlebe a vode v Medžugorji. Týždeň o chlebe a vode. A dá sa. Prvé 3 dni sú ťažké, telo si musí zvyknúť na taký prechod a potom máte pocit, že sa môžete postiť aj celý rok o chlebe a vode. A už to ide. 3 dni, taká, viete, kríza, hej, možno ešte ten 4. deň kto ako a potom to už ide veľmi teda jednoducho. Viete, že nič iné nedostanete? Samozrejme, že keď je oveľa jednoduchšie sa postiť, keď sa postí celé spoločenstvo. Keď tam máte skupinu ľudí, ktorí sa modlia, postia, majú so sebou rúženec, postí sa veľmi jednoducho. Vrátite sa domov, samozrejme, nie? Nedaj si šunky, hej, tu hostina, tu oslava, tu nejaká pozvanka na večeru, alebo také dačo. Už sa postí oveľa ťažšie, už sa treba oveľa viacej zaprieť. Už není tá modlitevná atmosféra, už není atmosféra pôstu. Ale my vieme, že jedno staré rímske príslovie hovorí, že zachovaj poriadok a poriadok zachová teba. Ak sa naučíme každý piatok postiť o chleba vode, pôjde to celý rok veľmi jednoducho, bezbolesne. A tvoje telo si zvykne po pár mesiacov, že proste v piatok bude iba chleba voda a absolútne môžeš pracovať ako chceš, koľko chceš a nebudeš mať žiaden problém. Si pamätám ešte ako kaplan, keď som začínal a prakticky, no, viete, ako žijú kaplani, hej? Tí majú stále veľa roboty, musia chodiť do školy, katechézy, pohreby, filiálky, filiálne obce, proste sú stále v pohybe, stále robia, to je tá výkonná sila na farnosti, aspoň takto väčšinou býva. A vtedy si častokrát si pamätám, že som bol taký únavný, že som dobehol zo školy a rýchlo som dačo do tej ľadničky, sa mi až ruky triasli od únavy, od toho, že chýbala energia, cukor, dačo rýchlo zjesť a rýchlo sa ponáhrať, lebo treba bežať tu na filiálku, človek dobehol z dediny a rýchlo večer ešte krstná katechéza, tu manželská katechéza, tu toto, tu hento, večer zase, hej, pre televízor, hej, dačo zjedol, hej, a tam zaspával pri tom televízore. Takto to častokrát bolo. A potom si pamätám, jak som rozprával s jedným kňazom, on mi hovorí, že počas veľkého postu, že jeden tam kňaz, nie, že sa modlí o chlebe a vode, hovorím, že on bol taký, že no, dvakrát, trikrát väčší ako ja, hovorím, že on sa postí o chlebe a vode, že hej, to ma tak pozbudil, on tak, keď môže on, tak prečo by som nemohol ja? Tak prvý pôst som sa postil, že teda tie piatky o chlebe a vode a dalo sa. Boh dal silu a dalo sa. Ma tak povzbudilo, tak ďalší pôst bol taký, že nielen piatky, ale aj stredy a piatky o chlebe a vode. A dalo sa. Potom som si pridal, že už iba o vode stredy a piatky. Iba čistá voda bez chleba. A ku podivu, dalo sa. Aj som chodil teda do školy, aj všetky ostatné aktivity boli rovnaké. A vôbec som nemal ani triašku, ani nejaké iné veci spojené s únavou, alebo s dehydráciou, alebo neviem s čím. Dalo sa. Takže ak naozaj si človek zbudí ten úmysel a chce a obetuje to, tak Pán Boh ti dá aj silu, aby si to mohol prekonať. A potom zistíme, že tá modlitba je oveľa účinnejšia. Svätý Bazil Veľký hovorí, že pôst dáva modlitbe krídla, teda dvíha modlitbu až do neba. Pôst dáva modlitbe krídla, Svätý Bazil Veľký. Takže dajte aj vy vašej modlitbe krídla. Pozdvinite vašu modlitbu do nebies. Majte obidva krídelka, aj modlitbu, aj pôst, aby tá modlitba doletela k Bohu, aby bola milá Bohu, aby ste tú modlitbu podporili pôstom, aby Boh videl, že vám na tom záleží, že to, čo hovoríš, to, za čo sa modlíš, že naozaj to myslíš vážne. Koľký sa iba modlia, že by moja dcera vyzdrela z rakoviny, že by môj syn sa obrátil. A čo si preto urobil? Modlil som sa. A ešte? Otče, modli ceše. Nie, ja sa mám modliť. Ty sa modli, ty sa posti, ty čítaj Božie slovo, obetuj tento rúženec a uvidíš, že začnú sa diať zázraky, uzdravenia. Ako kaplan si pamätám, že prišla za mnou jedna babka a hovorí, otče, mám taký problém.
Všetko v mojom živote sa rúca. Môj syn začal piť, ale tak začal piť, že sa to s ním už nedá vydržať. Totálny alkoholik. Žena sa kvôli tomu s ním rozvádza. Z roboty ho vyhodili. Keď išiel opitý z tej krčmy, ešte si aj nohu zlomil. Taká komplikovaná zlomenina. Lekári povedali, že sa to bude liečiť teda niekoľko mesiacov. A najhoršie, vnúčik dostal rakovinu. Povedali lekári, že budú musieť vyoperovať jedno oko, ostane slepý. Malé dieťa bude slepé. Oče, čo mám robiť? Ký mladý kapán, také malé ucho, to ja viem, čo máte robiť. Prvé, čo ma napadlo, že ak cítite, že ten zlý sužuje vašu rodinu, že napadá vašu rodinu a že to zlo je také bytostne prítomné v vašej rodine, robte to, čo hovorí Panna Mária v Medžugorí. 5 kameňov proti Goliášovi. Každý mesiac sa spovedajte. Choďte na sväté príjmanie. Modlite sa rúženec. A tá bábka, oče, oče, však ma poznáte. Vidíte, že chodím do chrámu. Modlím sa rúžence. Chodím na spovede. Chodím na sväté príjmanie. Ale ja som sa nedal. Hovorím, výborne. Už len dva veci vám chýbajú. Čítanie svätého písma a pôst. Tak som si pomyslel, nemôže všetko splniť, neverím. Ona tak na mňa pozrela, smutná. Bolo evidentné, že čakala inú odpoveď. Ale ja som inú nemal. Odišla sklamaná preč. Smutná odišla preč. Prešlo niekoľko mesiacov, 3 možno 4 mesiace, nepamätám presne. Ona sa vrátila počas jednej bohoslužby, tak prišla za mnou a hovorí, oče, oče, musím vám povedať. A videl som, že tvár je žiari, pokojná, radosná. Musím vám povedať. Viete, ja som vás nakoniec poslúchla. Ja som sa začala som každý deň čítať Sväté písmo. A začala som sa aj postiť, ak si vraveli o chlebe a vode. Oče, všetko, čo som prosila, všetko sa splnilo. Môj syn z ničoho nič prestal piť alkohol. Z ničoho nič. Nebol na žiadnom liečení, žiadne lieky. Prestal piť alkohol. Jeho manželka, ktorá už podala papiere na rozvod, na súd, stiahla papiere, zmierili sa, spolu chodia do chrámu. Hovorím, aj sám som si všimol, aj za ruky sa držia, predtým ani do chrámu nechodili. Robotu, prácu si našiel ešte lepšiu, ako mal predtým. Bolo to v čase, kedy 10 rokov dozadu, kedy bola veľká nezamestnanosť. A on si našiel robotu ešte lepšiu, ako mal predtým. Nohu, o ktorej povedali lekári, že to bude veľmi komplikované hojenie, keďže na nohe sú také malé kostičky, sa to dlho hojí, tak sa veľmi čudovali tí lekári, že tá zlomenina nohy, že sa tak veľmi rýchlo zahojila, v veľmi krátkom čase. Ale ešte viac sa čudovali tí lekári v Bratislave, keď prišli s tým synčekom na plánovanú operáciu, kvôli tumoru mu mali vyoperovať oko, no ale keď urobili predoperačné vyšetrenia, zistili, že rakovina sa zastavila a nemusia robiť nič. A jak prišli do Bratislavy, tak sa aj vrátili bez akékoľvek operácie a dodneska si syn žije bez problémov. Rakovina sa zastavila. Jedna babka, ktorá zachránila celú rodinu. Jedna jediná. Syn nerobil pokánie, on bol alkoholik, on sa nemodlil, on nechodil na spoveď. Ani sa nepostil. Ale bola to jeho mama, tá babka, ktorá robila zastupné pokánie, ktorá zobrala vážne slova našej nebeskej matky v Medžugorí, aby sme týchto 5 kameňov, ktoré nám dáva, aby sme ich využili. Jedna žena v domácnosti zachránila celú rodinu. Manželstvo svojho syna, zbavila ho alkoholizmu, našla mu prácu, vyliečila jeho nohu, zachránila oko svojho vnuka. Čo zmôže modlitba matky? Preto počúvajme, čo nám hovorí kráľovna pokoja. Berme vážne slova, ktoré nám dáva, že máme proti zlu bojovať práve rúžencom v ruke.
že by sme využívali všetky tieto prostriedky a milosti, ktoré nám dáva Panna Mária práve, skrze rúženec. A sami pocítime v svojom živote zázrak uzdravenia, zázrak oslobodenia, pretože Panna Mária chce, aby sme boli zdraví, aby sme boli oslobodení, aby ona tam prebývala. Sviatosti sú naozaj viditeľné znaky neviditeľnej Božej milosti. A keď ku ním prichádzame s vierou, s láskou, s dôverou, tak pociťujeme spasu. Keď prichádzame nehodne, jeme a pijeme si vlastné odsúdenie, sme chorí a často aj mnohí aj zomierajú. Pamätám si jednu ženu, ktorá bola posadnutá, chodil tam jeden exorcista, potom som chodil ja, dlho sme sa modlili a nič, a nič, a nič. A tak hovorím, raz sme sa tak rozprávali s tou ženou, ona, oče, ja vám poviem také, čo som ešte nikomu nepovedala. Tak som bol zvedavý, čo také mi povie. A ona mi hovorí, že viete, ja keď som bola mladá žena, tak urobila som tam potrat a potom ešte, čo si tam bolo. A ja tak počúvam, uvažujem a hovorím, vysvetlite mi, že jak to myslíte, že ste to nikomu nepovedali. No nikomu nič, vám prvému hovorím. Našla takú dôveru, tak mi to takto povedala. No hovorím, ale ani kňazovi vo spovedi ste to nepovedali? No nie, nie, vám prvému to hovorím. No ale však ste povedali, že chodíte každý mesiac na spoveď. Hej, hej, chodím, chodím, chodím. A že chodíte každý deň na sväté prijímanie. Hej, oče, chodím, chodím. No a to vám nikto nepovedal, že abort je hriech? To ja som nevedela. Čo ste nevedeli? Že máte vyznať všetky hriechy? Či ste nevedeli, že potrat, že to je hriech? To ja som nevedela. Jak ste nevedeli? Viete, my si tak často ospravedlňujeme alebo sa vyhovárame a potom sa čudujeme, že sme posadnutí alebo že máme takéto duchovné problémy. Tá pani za 30 rokov chodila svetokrádežne. Sviatosť zmierenia a Eucharistia nemohli uzdraviť jej dušu, jej srdce, keďže viac ako 30 rokov svoje hriechy nevyznávala, neľutovala, neočisťovala sa z nich, nerobila pokánie. Viac ako 30 rokov prichádzala svetokrádežne. Nož jasne, že Božia milosť nemohla zostúpiť do jej srdca. Boh nemohol konať jej v živote, keď ona nedovolila Bohu, aby vlastne vstúpil do jej života. Chodila na príjmanie, chodila na spovede, ale podľa slova apoštola Pavla jedla a pila svoje vlastné odsúdenie. A toto je častokrát problém, že mnohí ľudia nevyznávajú svoje hriechy. Rozprával som s jedným známym, ktorý pracuje na psychiatrickej klinike a hovorí, otec Matúš, všetci tí, čo ku nám chodia, keď sa s nimi rozprávam, nevyznávajú svoje hriechy, žijú v cudzolostvách, chodia svetokrádežne na spovede, zaoberajú sa mágiou, okultizmom, čarodejníctvom a potom končia u nás na psychiatrii. Vidím, že sú posadnutí, potrebujú skôr kňaza, exorcistu alebo svetu spoveď, ale keďže sú ľahostajní alebo neveria, tak radšej budú brať tabletky. Veľa ľudí posadnutých aj na psychiatriách. Ja nehovorím, že každý, ktorý je psychicky chorý, že je posadnutý. To nie. Ale veľa ľudí, ktorí sú na psychiatriách, sú aj posadnutí. Niekedy tieto veci sa môžu prelínať. Môže byť aj posadnutý a môže byť aj psychicky chorý. A keď to človek, alebo kňaz, alebo exorcista nevie rozlíšiť, rozoznať, potom je problém. Potom je to veľký problém, pretože môže trpieť celý život a nikto mu nepomôže. Pamätám si jeden manželský pár, ktorý prišiel za mnou s tým, že hovoria, oče, nevieme, moja manželka má takú čudnú, divnú chorobu. Má depresie, útlak, odpadáva, arytmie srdca, tu ju pícha, má žalúdočné problémy, ešte neviem čo všetko iné, sebevražné myšlienky. Celý život chodila po psychiatroch, brala lieky, ale nikdy jej to nič nepomohlo. Prešlo už viac ako 30 rokov. Ona, aj keď skončila vysokú školu pedagogickú, ona nikdy neučila ako učiteľka, lebo to zlo jej to nedovoľovalo. Stále bola chora. Ona nikdy ani nenastúpila do práce.
Nemohli by ste sa pomodliť, že či náhodou to není aj dačo iné? A keď sme sa pomodlili a ona mala také nejaké reakcie, manifestácie, tak som povedal, že vyzerá to tak, že ona je skôr sužovaná zlým duchom, ako keby bola psychicky chorá. Lebo mnohé tieto prejavy môžu byť také dosť podobné. A ten jej manžel sa tak smutne pozrel a hovorí, keby sme toto boli vedeli skôr, inakšie by sme prežili svoj život. Teraz sme na dôchodku a najkrajšie roky svojho života sme prežili na psychiatrických liekoch. Neužili sme si ani života, ani manželstva, ani deti. Nič. A taký zostal trošku smutný, pretože vlastne hovorí, keby sme toto boli vedeli skôr, inakšie by sme boli prežili svoj život. Koľko takých nešťastných príbehov sme už počuli, boli svedkami takýchto nešťastných situácií. Takže preto je veľmi potrebné rozlišovať a naozaj s čistým srdcom pristupovať ku sviatostiam, aby tieto sviatosti nás očisťovali a oslobodzovali, aby sme boli čistí od každého hriechu, aby tak ako táto babka zachránila svoju rodinu, aby sme my dokázali zachrániť sami seba, svoje deti, tých, ktorí sú nám zverení, pretože nesieme duchovnú zodpovednosť jedni za druhých. Tak ako lekár, ktorý vyštudoval, je zodpovedný za pacienta, ktorý k nemu príde, aby ho správne zdiagnostikoval, aby mu dal správnu liečbu, potom koľko životov by sa mohol zachrániť. Nie? My vieme, že najlepšia je prevencia. A častokrát prevenciu nedostávame. Aj v tom duchovnom živote, keď zanedbáme tie duchovné veci, tak častokrát nás to môže dohnať a môžeme skončiť teda veľmi zle. Pamätám si, keď ešte ako tiež začínajúceho kňaza, ešte poviem aj ku sviatosti zmierenia, to kňaz by... Myslím, že sviatosť zmierenia je taká sviatosť, o ktorej by vám skoro každý kňaz vedel hovoriť naozaj konkrétne príbehy, že jak naozaj funguje, že to je také, čo kňazi viditeľne vidia, že to funguje, že naozaj sa tam dejú zázraky uzdravenia. Tak ja tiež tak, keď som ako kňaz, tak som každý týždeň chodil, každý piatok som dával sväté príjmanie tým chorým, alebo každý mesiac, kedy ako vyšlo. A teda už som tak poznal tých niektorých chorých a raz, keď som tak slúžil liturgiu, tak ma od liturgie zavolali, že oče zomiera, poďte rýchlo. Myslím, jak teraz, nie? Liturgiu prerušiť, utekať. Rozmýšľal som, nejak nás učili v škole, nie, môžem odísť, nemôžem odísť. Potom som si povedal, no bol to ešte len začiatok liturgie, bolo to tesne po kázni. No tak to ešte len liturgia slova, ešte tu nebola liturgia obety, tak si myslím, no dobre. Zobral som Eucharistu z bohostánku, ľuďom som povedal, nech sa modlia žalmy, nech ďalej pokračujú v modlách žalmov, že ja sa za chvíľočku vrátim. A teda išiel som ku tomu zomierajúcemu, že nech mi Pán Boh odpustí, ak som dačo porušil, no a prišiel som tam do dvora, z dvora už odchádzala sanitka, tá rýchla služba, aj tí lekári len tak hlavou kývali, že to už fakt, že len dajte mu krížik na čelo, že už je koniec. Keď som tam prišiel, hej, detko už tak sa len tak triasol, úplne bledý, alebo jak by som povedal, mŕtvolná taká farba. Manželka bola taká vystrašená pri ňom a vedel som, že teda treba rýchlo konať a zároveň ľudia ma čakali, tak som teda hneď pristúpil ku tomu pomazaniu chorých, pomodlil som sa modlitbu, pomazal som ho, ešte som sa mu snažil dať Eucharistiu, videl som, že ona bola taká vystrašená, že ani pohár vody mu nevedela dať, tak som ja mu dal pohár vody, aby to mohol zapiť. No a potom vrátil som sa na tú službu a tak som si hovoril, že určite aj nedokončím tú liturgiu a oni už prídu za mnou, že zomrel, lebo to bol taký stav, že a jak lekári povedali, jak som ho videl, že určite, že zomrie. No ale ako si nikto neprišiel. Prešiel deň, dva, tri, ja som aj zabudol, každý deň má do svojich starostí. Prešiel vlastne celý týždeň a nikto za mnou nebol. A keď vlastne bolo treba ísť dávať toto príjmanie pre tých chorých, tak rozmýšľam, však oni prešiel celý týždeň, nikto za mnou nebol, že asi dedo žije, však kto by ho choval. Tak som vlastne prišiel do toho dvora, tá babka vyšla oproti, boska ruky, hej, že ja som ho uzdravil, čo ja som, jak som uzdravil, ja som, čo sa vlastne stalo, hovorím, ani nič neviem, hej, že ja som tu pri ničom, o ničom neviem. A ona, že hej, že veľmi sa mu polepšilo,
prišiel som, detko si sedí spokojne, vysmiatý, jak taký parobek, farba v líca, spokojný, hej, všetko rozprával, jedol, hej, ďakoval takisto, hej, že si ti veľmi zdravo, tak si hovorím, že čo také zvláštne som urobil? Nič. Len dal som mu to pomazanie, dal som mu Eucharistu a on zrazu je taký živý a zdravý. Pamätám si svedectvo jednej zdravotnej sestry, ktorá tiež ochorela, bola rozvedená, skončila počas choroby na JISKE, teda jednotke intenzívnej starostlivosti. A zdalo sa, že proste nastáva jej posledná chvíľa. V tom čase chodil kňaz po oddelení a pýtal sa, či chce takto spoveď, alebo či chce takto sväté príjmanie. Ľudia niektorí sa prihlásili, že áno, a keď išiel okolo nej, tak videl, že slzy jej stekajú po očiach a bolo vidno, že túži, ale nič nehovorí. Tak sa pri nej zastavil a hovorí, že prečo plačete? A ona, ja by som chcela, ale nemôžem. Prečo nemôžete? Som rozvedená, nemôžem chodiť na sväté príjmanie. Kňaz sa tak zamyslel a hovorí, no viete, vy ste teraz na iske, teraz ste v ohrození života, ste v nebezpečenstve smrti. A v takom prípade cirkev dovoluje vyspovedať a dať Eucharistiu. Jej sa oči otvorili, že môžem, naozaj môžem, a on, že áno. Tak vlastne sa ona vyspovedala, prijala Eucharistiu a jej sa z večera do rana tak polepšil stav, že rovno ju na druhý deň z tej isky prepustili domov. A lekári sa ráno čudovali, že brali ste nejaký liek? Tak tu vám dačo priniesol? Že nie. Len kňaz priniesol Ježiša. Kňaz priniesol Ježiša. On uzdravuje. Pamätám si, počas tejto korony ma tiež volali ku jednému zomierajúcemu chlapovi, ale tá dcera hovorí, oče, viete, ten môj otec, to je taký tvrdý oriešok, odkedy zomrela manželka, tak zanevrel na Boha, na cirkev, on proste nechodil do chrámu, nikdy sa tam za tých 30-40 rokov nespovedal. Viete, teraz už zomiera a treba ho nejako pošoriť, jak to u nás otvoria, dať do poriadku. No dobre, tak som prišiel v očakávaní, čo z toho bude, jak to bude. Pán Boh ho už pripravil, cez utrpenie ho pripravil. Ten už iba ležal na posteli úplne bezvládny v bolestiach, bledý jak stena, ledva vládal hovoriť. To sú také najťažšie prípady, niekedy už vlastne ani hovoriť nevedia, teraz vy ich tam spovedajte, zvúďte v nich pokánie, aby vôbec chápali, čo je hriech, a oni už takí sú viac mŕtvi, jak živí, hej, tak nemám rád také prípady, no ale aj také prípady treba riešiť. No a tak som teda prišiel a začali sme so všetkým, čo teda treba robiť. Tak hovorím, dobre, urobíme celoživotnú spoveď. Odkedy ste sa spovedali, odkedy, čo si pamätáte, tak začal sa teda spovedať, koľko vládal, toľko povedal. Hovorím, dobre. Potom som vyslúžil krstný exorcizmus, teda to, čo sme sa modlili včera, večer. Si myslím, no tak 30 rokov nebol, tak určite treba nejakých tých duchov pozametať, aby ho neobťažovali. Obnovili sme si krstné sľuby, potom som mu vyslúžil sviatosť pomazania chorých, lebo sviatosť pomazania chorých odpúšťa hriechy, ak sme niektoré zabudli, alebo nie sme schopní si na nich, si ich vyjaviť, rozpamätať sa na nich. Sviatosť pomazania chorých odpúšťa hriechy, ak je niekto chorý a nevládze hovoriť. Napríklad môže pri havárii stratiť reč. V takom prípade mu sviatosť odpustí jeho hriechy. Takže, jak hovorí Božie slovo, zavolajte si presbyterov cirkvi, starších cirkví presbyterov, nech sa pomodlia nad ním a keď sa dopustí hriechov, odpustia sa mu. Takže dcera zavolá kňaza presbytera, pomodlil som sa, odpustili sme mu hriechy cez spoveď, cez pomazanie chorých, dal som mu Eucharistiu a keďže v tom dome za tých 30 rokov nikdy ten dom nebol ako teda ani požehnaný, tak som rovno ten dom posvetil, celý dom sme posvetili. A dal som teda Eucharistiu a rozlúčili sme sa. On ešte na konci, keď vlastne dcera ma vyprevádzala ku dverám,
zrazu vidí, že jej otec je jej za petami. A ona, oci, čo robíš? Že choď do tej postele, lebo spadneš, si ublížiš. A jak to, že chodíš? A on, že hej, hneď. Hneď sa mu polepšilo. Hneď v ten deň sa mu polepšilo. O 3 dní mi dcera posiela fotky z morského oka, že bola s otcom na prechádzku na morskom oku. Fúha. Ešte pred 3 dňami zomieral a ešte si užívali posledné lúče jesenného slnka na morskom oku. Čo to robí Eucharistia? Čo robí sviatosť zmierenia, pomazanie chorých, tieto sviatosti? Jak dokážu oživiť človeka, keď človek prijíma s dôverou, s vierou, keď odozdáva svoje hriechy, keď Boh vstupuje do jeho srdca, keď Boh ho očistuje, keď Boh ho uzdravuje a dáva mu nový život. Takže, drahí bratia a sestry, sviatosti naozaj fungujú, len je potrebné, aby sme my sami ich prijímali s láskou, aby sme my sami ich prijímali s dôverou, s vierou, že to, čo Boh dáva, dáva ti to najlepšie, čo môže dať, dáva ti seba samého. A preto sa spovedajte srdcom, prežívajte omšu srdcom, čítajte Sväté písmo srdcom. Tak nás učí Ježiš cez svätú sestru Faustinu. Čítajte Božie slovo srdcom. Panna Maria hovorí, vypnite televízor. Na viditeľné miesto vo svojich príbytkoch postavte Bibliu, Sväté písmo, Božie slovo. Čítajte, aby ste pochopili zmysel života. Pristupujte pravidelne ku spovedi, ku Eucharistii. Modlite sa rúženec. Aspoň piatky sa postite o chlebe a vode. A som si istý, že tak ako tá babka, ktorá zachránila svoju rodinu, aj vy zachránite svojich blízkych, príbuzných, že vyprosíte milosť premeny ľudských srdc, zmýšľania pre vaše deti, vnúkov a za všetkých tých, za ktorých prosíte a za ktorých budeme aj teraz ďalej sa modliť v tejto modlitbe. Už pár sekúnd z tvojho života môže zmeniť iným svet. Zdieľaj toto video a staň sa aj ty šíriteľom dobra vo svojom okolí.